Ja vás zdravím mojho ďalšieho videa, dnes tam ideme do Bratislavy a ideme tam s Ivom, že Ivo nás sadne až v Trenčine. Každopádne som zvedavý, ako dnešný deň bude, lebo zas mi svieti slnko do kamery, nevadí. Poďme ho na vlak. Sedím na stanici, no za 15 minút mi ide vlak, už iba za 10. Smotnú rýchliku. Smer Bratislava. Ondrej snímá v Bratislave a my budeme tiež v Bratislave, čiže možno, že ho stretneme. Stretneme, nestretneme, napíš do komentáru. Bratislava, hlavná stanica. Stanica. Ideme výťahom. Výťahom ideme? Áno. Nám zavedlo, že ideme výťahom. Celkom tu fúka. Čo? Prečo by sme mali chodiť schodami? To je tiež pravda. A v Bratislave? No. To tu vôbec nepoznám. Kde sme? To tie tunely, kde sa stade to nedostane. Aha, Ivan robí návštevu Ondreja. Ty streamaš Žirela? Nie. Prečo? Lebo tu si to GoPročku mi to nejde. Aha. Bratislava, hlavné mesto. Tam to ani hlavné mesto nenazval. Hlavná stanica, ale iba. A kedy sa prerobí Ivan, tá stanica? Ty sa dlho mala prerábať, ale nič. Koľko rokov? Neviem. Tak 20? Menej. Tak. Ale asi 10? Dozadu sa mala. 2 roky? Čo ti jebe? Keď bol hokej, no. Tak to prerobili, že to natreli, aby nebolo vidno vlastne, jak sú tie steny, toto. Tak to akože prerobili, lebo nejaký hokej. Ale to, že tam chodia turisti, tak to, aby urobili niečo poriadne, to nie. Čiže oni to len pretreli voli hokeju, hej? Áno. Lebo to boli majstrovstvá, aj tak sme prehrali, to viem. Ako vždy. Aj tak sme hrali Košiciach. Pravú trola je. 93 rokov do Petržalky. Vítajte v Petržalke. Vítame v Petržalke. Daňový úrad, pláte dane, ale poďte do basy, no. Nepočuj do mojho videa. Stará boltka, čo to hovorí živo? Že to je katastrofa, ani displej to nemá. Má to QR kód, môžeš byť šťastný. A brzdu. A brzdu. Čo ako brzdí? Aha, blika. Keď pustí, blikala. Čo? No, aha, no, choď ďalej. A ona nepípa? Skús to nadvihnúť. Koľko za čo som Rambo? Tak toto je ťažšie. No. Ja to nepýta. To má popiči vymyslené. To ani zvonček nemá. Tak čo by si chcel, keď to je Bratislave? A k tomu ešte Petržalke, no pome. Veľmi pekné paneláky tu majú, ako by som povedal. Hendám sa tu je už električka. Našli sme to, Ivo. Sme vyhrali. Električka z Petržalky. Sme tu na takej lávke, ale na takom mostíku, aj s Ivom, že Ivo? Áno! Tuto? Dunaj! Chybná kvásne kamera. Moc o to čas tam by nebolo, ako bez toho obalu. Dobrý deň! Čau! Dobrý! Zmrzká, aha. Čau. Čau. Kámo, chlapci sa stavia o veľkom, ale ty kokos. Tak ale tu sa dáva asi tá 15 eur, ne?
možné. To ti nevylučujem. Áno. A ona bude pokračovať až tam. Sú určite drve. A vlastne tu niekde má ísť aj potom elektrická. A bude mať, že samozrejme nastavku, že urovia, nie? Potom. Asi. Už to nebude cez Šavarkové námestie. Dobre to tu vyzerá, dobre to tu vyzerá. A tak teraz, no totálna stavba. Tie budovy hen tie veľké. Ivan točí s gimbalom. Snažím sa. No správne nejakú panorámu. No poď rob tú panorámu. Dám aj tu na 9 fotiek, čo je. To vyzerá. Akože aj minulom videu som hovoril, že Megalán mi už nechutí, ale však čo. Tak. Klamal. Neodolal som. Viete, však bol to poblízku, tak chápeš. Klamal som, neklamal som, napíš do komentáru. Aha, tie stojany. Takto začínal Bolt. A teraz sú nové kolobežky v Trenčine. Slovnaft bike! Display! Viete na čo? Tu zadaš nejaký kód. Tu máš Bolt. Lebo čo si ho prehodil? Shimano! To musíš prehádzať počas jazdy. Slovnaft City bike a hneď vedľa je Bolt. Nejaká tehlová budova, tak by som mal naposledy v Minecrafte. Ale prísahám, fakt. Nová autobusová zastávka, či stanica, či čo to je. Kamo, to vyzerá brutálne dobre. Ale to je ale jak futbalový štadión, ty kokos, hen, nejaké tribúny, alebo nejaký štadión. Tu je vlastne stará autobusová stanica. Spojená s Alzou a Regiobus. Nové nimi. Dáva, tu je v Bratislave normálne, že radosť točiť. To žije, jak v Prahe pomaly. Ale mne sa páči viac Bratislava ako Praha, neviem prečo. Tak ale Praha je taká historická. No, sa mi nepáči, mne sa páčia moderné mesta. Mňa moc vôbec nebaví história. Neviem ako teba. Ani mňa nebaví, ale tá história je pekná zase ako. Tak to ma nebaví. Tak ako som bol v Česku, v Výhlave, tak tam tie staré Výhlave? Budovy... Výhlave? Výhlave. Tie staré budovy sú veľmi pekné. Úspešne sme s Alzou. Trbali ma za to natáčam, a čo aj natáčanie môže. Prvé robiť pozitívnu reklamu na tie, že tam si môžeš zahrať hry na tom na tých počítačoch. A oni ťa pošlú. A oni ma, no a pošlú ma to. Ideme pomaly na vlak. Tatra, historická električka. Tu to tiež, Brazília, brazílska električka. Do Bratislave aj historický bus. Mňa fascinuje na Bratislave to, že ľudia po mne konečne zazerajú, že točím video. Lebo v Tatrách, v Púchove, v Trenčine, ako tak. V Žiline, ani nie. Poďte proste ľudia takto, že čumia. Že kámo, on točí video. Čo je? Čo je video? A tu skoro vôbec. Ja ideme na vlak. Ide nám z nástupišťa číslo 3, Bratislava, hlavná stanica. Jo! Máme tady vlak. Živo! Nasadaj Boha. No tak máme za pičo, asi to nazvie. Máme preč. Poď sem. To bude všetko plné. Počkaj, kde sme? Poď dopredu. Prišiel nejaký starý, mi sa to, že to je real rýchly osobák. Pomaličky ideme do Púchova. Ivan vystupuje v Trenčíne, ja v Púchove. Vyrážame a točíme timelapsy. A ideme smer Púchova. Neviem, prečo stojíme, zastavili sme stanicového pontovú, čo čakáme 10 minút. Tak si zvláštne. Niečo sa stalo a stojíme, ale... Niekde nevie čo.
stojíme, proste sme sa rozbehli, že takto a prudká brzda. Neviem, čo je s tým. Ideme. Tu v Púchove je úplne iný vzduch ako Blave. Tu je úplne cítiť, ale že totálne. To bolo z dnešného videa všetko. Ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa video obačil, dajte like, odber, zvonček, follow na Twitch, follow na Instagram. Dajte follow aj Ivavi, link v popisku. A ja sa s vami lúčim. Čaute.